Bullseye. Takže čaute ľudia, zdravím vás Trasko TV, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska to je z hry Minecraft. Tak, vytvoríme si nový svet pre natáčanie sérií YouTube. Tak, načítaj sa. Chcel by som natáčať sériu z Minecraftu. Ja nejak mal pochytil Minecraft a nejak vykresli zrazu FPS. Ako ťa povedal? Neriešim. Prečo som barejkať zase? Ja viem, že som na ostrove. Ne, som. Super. Ja, že som na ostrove. Si bol trošku zle. Pozeráme sa, čo tu je. Keď bol niekde taký zásek ako lak, tak to prepáčte. Ja mám teraz trošku viac zaťažený počítač. Takže... No. Mám to sú trošku väčšie záseky. Rozhľadneme sa, čo tu je. Nelaguj. More, sermo. Čakajte, si musím nastavím trošku menšie. Mám si dať 6 čankov. Nemal by to robiť žiadny rozdiel FPS, ale tak nastavíme to do istoty. Nemáme isto. Tak dúfam, že ma dobre počujete, lebo mám nový mikrofón a slúchadka, takže dúfam, že ma dobre počujete. Vyťažíme si ešte nejaké drevo. Držívy. Tak, tu. Ja stávam trošku menšie, ale tak... Dúfam, že vám to nebude vadiť. Si to do budúca nastavím trošku inak. Skúsim zabiť ovečku. Trošku tak vysoká. Dúfam, že sa mi uloží svetlo. Tak prepáčte, som späť, ale nevšimol som si, upadol mi fraps. Až teraz som si všimol, že nenatáčam. Tak, čo sa tu v podstate zmenilo? Našiel som si horu, kde chcem bývať. Tak, tu ukážem. Hierkovca. Som trošku ťažil drevo. No, koľko týchto. Tu som chcel pôvodne, ale tak a pôjdem do tejto hory. Tu potom posadím tie jablka. Sa mi hodí. Tiež sa pôjdem potom posadím. A pôjdem tu robiť tie veci. Pôjdem ťažiť. Kopať túto. Potom do tejto výšky. To chcem všetko ako dostávať hlinou. Crafting. Tak brezové si nebudem dávať. Točne. Tak, keby ste chceli ako viac tých dielov, ja natočím nejaké 2-3 diely, a keď sa vám to bude páčiť, keď bude nejakých, neviem, 40 zhľadnutí, tak budem pokračovať. Tak, ešte tu. Tak budem s tým pokračovať, vidím, že vás to nejak trošku baví. Ako hrajem, ako trolím, ako failím. No
Ale zatiaľ netrolím, ale ani nefailujem zatiaľ. Zatiaľ. No. Ešte trošku. Urobím si tu posteľ. Idem posteľ si urobiť, to je dobré na to. Ešte kamene si dokopem. Tuto chcem bývať, tuto chcem nejaké urobiť dvere. No, zatiaľ drevené. Dvojité dvere. Ako tuto máte tú horu, ja to už mám nejak trošku vymyslené. Napríklad v tejto bude mať sklad a také. A v tejto bude mať nejakú izbu a tak. Potom si jak poprepájam a tak proste. To by už mohlo stačiť. Čo si robím posteľ. No, trošku takú debilnú myš na Minecraft. Udza, to tu chceš. Trošku som zahriednúť, tak to ešte keď tak hovoriť trošku zvláštne. Dvere. Takto. Nardín. Ešte krásne. Si zoberiem. Tam ho tuto. Zatiaľ si urobím pec. Tam nové krafty, to potom všetko zničím. Neviem čo je vôbec, ale zíde sa mi. Zíde, zabudajte, zíde sa všetko. Tak, budem si týmto korumpáčkam jedný. Také styky. Strašne dlho nenahral, ako dlho som nehral Minecraft, tak si na to všetko zvyknem. Ja už viem, čo som chcel vec. Paliť nejaké uhlie. Tu mám ako nejakú chodbičku a tu bude niekde až ďalej. Bude ako do ktorej strany bude taká križovatka. To kopneme široko. Ale to niekde na začiatku bude sklad, ešte uvidím ako to porieši všetko. Zatiaľ urobím nejakú takú čestku ako bordel čestku, ale potom všetko budem triediť. Rozmýšľam, z čoho urobím potom to vnútro. Vypečené, super. Torčka. Nech tak sa by to mohlo stačiť zatiaľ. Tuto. Ide sa vyspať. Už je deň. Už je deň. Super. Ešte som niečo chcel. Jo, čestku. Čestku. Zatiaľ si robím jednu. Musím niekde tu. Mám tam postupy. Si to nahodím. Zoberiem si to. Zoberiem si niekde taký mine. Diel. Niekde túto dole kopať zatiaľ. Čo je zombíkem, tak dúfam, že to niekde podo mnou nejaká jaskyňa. Dúfam. Superč. Treba nájsť nejaké železo. Tak nenájdem. Ale kobol sa mi zíde. Tak, si tu ešte trošku už kopať. Ako prvý diel to bude nuda, to budú len začiatky ako vždy. Kopám takúto lističku. Ja trošku budem hrať ako za kamerou. Naťažím nejaké veci, nejaké surky. Trošku tu vykopem dom a potom to diel budeme stávať všetko. Myslím, že si tu dám potom nejaké piston dvere. Ako to sa vidie, je taká dlhšia miestnosť.
Môžeme si robiť nejakú potom farmu. Ako to funguje. Farmu by som si mal v podstate urobiť teraz. No to je jedno. Potom vykopeme ten zvyšok. A pôvodne som nechcel kopať. Čiže pod... Trošku musím premiesniť toho, ne? Bo tu tohle bude strop. Ja nechcem mať, chcem mať takýto vyšší strop. Tak ja si to nejak trošku... Musím nejak navrhnúť a tak. A teraz vôbec neviem, ako by to približne mohlo vyzerať všetko. Z čoho to budem robiť? Strop asi budem robiť z brezového dreva. A budem to kombinovať s... Ja vám ukážem. Vidíte, ako to myslím? On nech sa vypečie. Tuto môžeme si potom nejaké doly, tak si to obídeme. Tam ako taký... No vidíte všetko, ako to mám vymyslené. Čo keď mi to padlo, tak som tu všetko o tom hovoril. Pozriem o... Ja nenatáčam, ja som debil. Som super. Pozrel som, nenatáčam ako pohodička. Neriešim. No ešte jeden, super. Crafting. Strop asi urobím takýto. No, to som nechcel. Ale nevadí. Takýto miešaný. Á, sakra. Takýto nejaký miešaný urobím strop, uvidím. Ako to vymyslím. Alebo niekde nebudem. Hej, viem, sekerku. Sekerka sa mi zíde. Sakra. Tu urobím čorčky. Tak. Ako môžete vidieť, natáčam to. A o 8. Pohodička. Neriešim. Si robím takýto malý. A potom tu budem pokračovať. Vidíte? Všetko zväčším. Potom si robím okolo takú cestičku. Tú obchádzku. Originál obchádzku. To dáme potom nejaký pôd, alebo niečo také. To všetko treba vykopnúť. To bude práca. Aha. Tak, to by malo stačiť pre tento diel. Tak jasne zaujímavé, tak určite sa s vami stýl. Ne, určite sa s vami Praskala, vítam vás, teším sa u ďalšieho videa. Zatím čus.